Každého tu za brata máš, hen takým nulám sa nikdy nepridáš. Ty patríš ku nám a to si váš. Ty patríš ku nám a to si váš, že ty si náš. Našim rodinám tu svoje veľké srdce dáš. Tvojho brata, brat má brata, aj ty ho za brata máš. Zradil by si nás za 30 eur, jak ju dáš. Ani na to nepomyslí, len za bratu opováš. Tam, kde si Maďari, Česi, Slováci, Srbi. Za čo? Však je mudrý aj blbý. Teoreticky sme cca vo výške Breithornu, takmer náš rekord. Že celkom 4120? OK. Nabrali sme vlastne nových členov, sme teraz 6. Dvaja Slováci. OK. Dvaja Slováci, Čech, jeden z Kostariky a dvaja Rusi. Paráda. A ide sa nám zatiaľ strašne dobre, aspoň mne. Je trošku ťažšie, ale to je jak vždy. Ale určite mu to ide, čím ďalej, tým lepšie. Myslím si, že to zvládneme úplne všetci. Druhý cieľ, taký čiastkový, ako bolo prekonať nadmorskú výšku Breithornu, je dostať sa do sedla Kazbegu, 4478 metrov nad morom. lebo tým prekonáme akéby hranicu Gruzínska s Ruskom. Dostaneme sa do ruského teritória a to by znamenalo, že ja a Šidar budeme Budeme vlastne jediní dvaja ľudia na celom svete, čo kedy boli v Rusku a na Ukrajine počas vojny. A samozrejme, ešte by sme mali spomenúť nášho pána premiéra Roberta Fica. Ktorého nemôžeme rátať ako človeka, lebo úplne najbližšie k Bohu. To je skôr Boh, presne. Aj presne tak. Náš idol, náš všetko proste. Bez neho by Slovenská republika nebola tam, kde je. Bez neho celý svet by nebol tam, kde je. Už sa nachádzame, dá sa povedať, na ruskej hranici v pase vo výške približne 4500 metrov. Čiže sme už niekde troška za polovicou našej cesty. Dobrá voda zmrzlinová. Výstup paráda, už sme dlhšie v Rusku. Typujem, že keď tamto je pás, tak možno vo výške 4650 metrov možno. Mne sa ide zatiaľ veľmi dobre. Maťa a skupina troška majú problémy. Typujem, že mám asi šťastie a veľmi dobre proste zvládam výšku. Proste nemá to na mňa absolútne žiaden vplyv, takže je to taká výhoda. A chodím mierne dopredu, lebo mi bola až zima, keď som bol s nimi. Inak by som ich samozrejme čakal. Takže už sme v sedle tesne pod Kazbekom, to mal byť. Ja som úplne vyšťavený, ale mám mentálnu silu na to, aby som to dokázal. Čaká nás najtechnickejší, aj fyzicky najnáročnejší úsek na nejakých, ja neviem, možno 300 metroch, možno 350-400, nastúpame 150 výškových metrov. Bude to náročné, verím, že to zvládneme. Máme tu zatiaľ partia 5. Jeden Rus nás opustil, takže je tu výprava dvakrát Slovensko, Kostarika, Rusko a Česká republika. Prešli sme najťažší úsek smerom hore, pár posledných metrov na summit, ale bola to iná káva ako Breithorn. Totálne. Posledné metre, Kazbek, 5054 metrov nad morom. 7. najvyššia hora Kaukazu. Asi 3. najvyššia hora Gruzínska. 250 metrov vyššie ako Mont Blanc. Žiadneho špeciálneho vybavenia. Bez gajda. Dvaja Slováci po maturite a jeden Kostaričan. Yeah! We made it. Dali sme to. Sme tu. Summit. Kazbek. 5054 metrov nad morom. Woo! Wow, it is done.
raftingu na vrchole. Ideme skúsiť nášho bad boya, tento dron. Je to veľmi riskantné, ale tak by som si veľmi vyčítal, keďže to je. Presne, neskúsiš, nevieš, či jak? Pozri na ten výhľad, kámo. Pozri na ten výhľad, jaký to je masív, ten veľký a malý Kaukaz a neviem, jaký ešte Kaukaz. Všade. Všade trojky, štvorky. Možno aj päťky. Je to úžasné. Zajímavejšia bude cesta dolu po tom ľade. No verím, že sme natoľko skúsení, že pohodičke opatrne nebude problém. Je to celkom zima, tak možno minus 10, tak povedz nám, čo sa stalo s dronom? No, aplikácia signalizuje, že až príliš veľká zima na to, že by už mohol zlietnúť. Takže bohužiaľ nic z toho, a aspoň sme to skúsili. Zvládli sme to, najťažšia časť je za nami. Tento tu obrovský ľadopád, fakt akože možno sa to nezdá na videu, a možno sa aj zdá. Asi 200 metrov to má a bolo to no celkom peklo. Ešte pre mňa to bolo jak tak, lebo toto je môj cepín, taký lezecký dá sa povedať, hybridný. Martin s Adrianom mali tieto turistické. No neviem si to veľmi, nechcem si to predstavovať, aké to bolo s tým, ale určite o dosť viac nepríjemné. Ale zvládli sme to, dá sa povedať, že 90% máme za sebou. Už len ľahká časť, myslím, že tam sa nám už nemá čo stať. Nechcem to zakriknúť, ale tak predsa. No už ideme len dole, ku chate. Mortuk. Nevidíme rozdiel medzi Švajčiarskom a Gruzínskom zásobovaní. Dúfam, že to vidno na videu, že je tam vrtuľník niekde. Stále ostávame jedinou krajinou v Európe, kde sa horské chaty, väčšina z nich zásobujú horskými nosičmi a nie takto. Takže sme vlastne stali teraz po tých 15 hodinách stane. Myslím si, že nikto z nás nespal 15 hodín, lebo zásfúkalo a mne bola aj strašná zima na nohy, lebo som mal mokré ponožky. Ale tak sme to prežili a už je to v pohode. Cítim to aj celkom dobre, že sa nám podarí dneska zísť dole. Adrian nám bookol apartment, proste nejakú miestnosť alebo aj byt, neviem, ešte som to nevedel, jak to vyzerá. To je aký apartment. Ale vraj, že je to veľmi, veľmi dobré, takže som veľmi zvedavý. A teraz ideme dole, až do Stepanzmindy a najskôr sa dostať do Tbilisi a potom si pozriete nejaké ďalšie pamiatky, ktoré vám tu ukážeme. Stan už zbalený, veci zbalené, troška dobelujeme len zo pár takých hlúpostí a chystáme sa na cestu dole. Tak hádam to stihneme ešte skôr, než prestanú chodiť nejaké taxiky a maršrutky a somariny. Počasie je zase zlé, čiže fakt mám aj pocit, že proste som vychytali asi jeden normálny deň, keď sme sa mohli dostať hore, takže sme mali šťastie, že tu taká možnosť vôbec bola. Museli sme sa čakať síce 2 dní, ale to sa to oplatilo. No, keď je dnes zase zlé počasie, znamená to len to, že zase nemôžem použiť dron. A hej no, nebudú žiadne zábery z nejakých výškových oných. Tu som, že aspoň možno na 3000-kovej chate by mohli byť. Ahoj pes. Čo robíš na ľadovci? Ty poď s nami dole. Tam sa ti asi nebude chcieť trepať. A ešte vidno chatu. Betla mi hadu, že veľa podľa mňa, kamo, po dole. Hej. Ja si myslím, že už aj tamta predtým je celkom veľa. Jak si sa tu dostal? Už tretí pes, ne?
It was missing some company. Yeah. Takto sa nám nechce proste vyzúvať tie mačky, lebo je to strašne otravné a musíme veľa takýchto tu somarín prechádzať. Je to dosť otravné. Jeden mi povedal, že to je jak chodiť v tých lodičkách, či jak sa to volajú? Čo? Tie vysoké topánky. To je také s tým šteklom, to sú asi... Áno, toto, no lodičky, aj čo ženy nosia. Nie sme na to experti. Tak hej, áno, ťažko sa v tom chodí, ale tak ľahšie, než si to dávať hore a dole. Už je vidno druhú chatu, už sme skoro tam. Paráda. Takže, konečne dole mačky, verím, že už ich nebude treba. Tu je Altihat, tam ide Adrian vrátiť svoje náčinie. Hej, tento úsek, čo vidno tú cestu, tak ten bude celkom taký zabíjacký, trošku bez mačiek, ale myslím si, že to dáme v pohode. Čo to tu máš? Dronika konečne používame. Na poli vojaci, Turci a križiaci, ležia tam po boji, v krvavom závoji. Odvážny na koni, stál som tam v odboji. Bol to boj o život, môj zasol ako knôt. Dobrú chuť, milá smrť, dobrú chuť, milá smrť. Si tá buď, dobrú chuť, milá smrť, dobrú chuť, milá smrť. Si tá buď. Za Allaha, za Boha, zatiahla sa obloha. Zrazili sa masy diel, život je na prídel. Ležím tam v kaluži, srdce mi neslúži. A postava s kosou kráča ku mne rosou. Dobrú chuť, milá smrť, dobrú chuť, milá smrť. Si tá buď, dobrú chuť, milá smrť, dobrú chuť, milá smrť. Si tá buď. Tu sme na chate, už odchádzame na 3000 metroch a je to úplne šialené, aký to je rozdiel proti tomu, čo bolo na 3600. Ale zároveň, čiže druhá chata tam, vzadu, táto tu je actually o dosť lepšia. Znúka, čo tu majú, aj všetko, aj jedlo a tak. Že by som odporúčal skôr prísť určite sem. Toto mi trebalo. Happy camper. Už sme na našej ceste späť do Tbilisi, kde máme zaplatené ubytovanie, ako sme hovorili. No
No a stalo nás to trošku viac ako cesta sem. Na osobu sme zaplatili 20 lari smerom sem a to je nejakých 6 eur. No teraz nás to vyšlo na osobu 50 lari, čo je 17 eur. Stále na naše pomery je to celkom v pohode na to, že to je 152 km v takom reliefe, že samé horské priechody. No a tak je to aspoň trošku komfortnejšie. Samozrejme, nesmie chýbať 2,5% nejak u nás, že 1,5 alebo 3,5, ale tu je 2,5. Boli by sme radi, keby takto vie, prečo tieto kamiony tu nás stoja takto v rade. Teraz akurát posledný kamión, absolútne šialené. Sme išli tak 7 minút? Skoro 10 možno. Skoro 10. Strašne dlho sme šli cez kamióny. A inak typek, aj tento tu, aj ty predtým, Duzek taký šialený akože jazdia. Tu má svoj taký križik. Aj sa ho tu len po ceste proste išiel, len tak sa ho dotkol, viete, akéby pre šťastie alebo čo. A celkom mi to príde, že taký mindset tu je proste, že chápeš, dostatočne veríš, takže neviem, Boh ťa ochráni, takže môžeš si robiť čo chceš. Asi hej, ja tomu nerozumiem. Hej, tak nám to aspoň príde, že lebo proste, čo sa týka jazdenia, samovražedné. Nejaký komunistický monument. Áno, aj tak toto vyzerá na hlavnom ťahu. Úplne normálne. They're eating the tree. Držíme sa od Tbilisi, takže zápcha. Zápcha. Taká jedna zaujímavá vec, asi ju nenatočím, ale je to taká výhoda jazykovej bariéry, že proste pán vodič, ktorý sedí vedľa mňa, sa strašne veľa prežehnáva. Akože celá táto krajina je veľmi, veľmi kresťanská. Ale je to až divné, proste už za túto jazdu sa už druhý alebo tretíkrát asi tak proste 3-krát za sebou prežehnal a no neviem, možno sa nás bojí, alebo aj teraz zás, no. Nebudem ho radšej natáčať, ale je to veľmi zaujímavé. No to akurát sa došli, toto je naše Airbnb, alebo jak by som to nazval, Booking. Je to celkom pekné. Ani by som nečakal niečo také v tomto tu, v takejto budove. No Martin náš vyštračil, že tu není sprcha. Ale problém je... Kde tu zapnem svetlo? Proste záchod, aj všetko je jedna miestnosť. A on si to nevšimol. V ďalšom dieli sa pôjdeme pozrieť do hlavného mesta Gruzínska, Tbilisi. Konečne sa podarí aj použiť dron. Dáme si čierny burger vo Wendy's, dáme si kávu cez servítku, lebo inak sa nedalo. Pôjdeme sa pozrieť na pamätník Didgory stredovekej bitky. Rovnako tak ukážeme svoje nahé tela na kameru. Manažer neviem čoho, proste úžasné. Opitý čašník, lebo hej, Gruzínsko, myslím, že toto komentovať netreba, že Mefingusy sú do ďalšej krajiny, pretože treba šíriť posolstvo. Takéto tu nádherné, úžasné jedlo, z ktorého ale mi príde riadne zle. Belgium, 3-litrové pivo za 2 eurá, lebo proste super. Áno, moja úžasná kreditná karta. Stalinové múzeum, ktoré bude čistá propaganda. A gruzínske metro za 49 centov. Sa náhle zistí, že Kolobek je tak istý. Jaj, banda tu býval, povie bez obáv. Nasadili nás, známe rádia a speaker Adrián. Už nad tým duma a myslí si o nás, naiste pravdu.